Na piču. Čo chceš? Na piču, kokote. Tvoja máma. Tvoj tácko Moja. Áno, tvoj tatko. Tvoja rodina. je sexy. Moja. Je sexy, tu máš pravdu. Áno, naša rodina. Tiež. Tvoja mama ma šukala. No aj mňa včera. Ja mám nutno, aby sneh by Ja som učila šukať, ten nehovo. Na čo mi voláte, keď ste mali dve posraté deti? Ty koľko ja ti musím natrestať teraz. A ja ťa musím natreskať. Aký si dal dis? Jaké dis môže ten Veď dis... pozri sa na svoju fotku, tam máš nejakú helikopteru, debil. To nie je helikoptera, to je hovno. To je noha. A ty máš fajn na jeden Freddy, to je blbo, sú plná už. Tvoja mama je blboš. Asi tak nejak. A tvoj táto tiež. Stará, Sexy. starka, mama, Kamo, starky sú hnusní. kamo, je tu u teba doma otec alebo mama? A nie, Nemá, lebo nemá tu mamu ani oca. Kto je doma? Kto je doma? On nemá narodinu, nechápeš? Lebo keď on sa narodil v potratovom kyblíku, tak ho vyhodili do koša, tak tam sa narodil. Hej, tamko, povedz tomu očovi, že ma hudil včera. 7-ročnému kidovi nie je rozumieť. Kamo, povedz. A ty sa ozývaj. Kamo, What the f? To bol tvoj oco. Moje ešte krajší ako on. kamo, povedz mi, kto je u teba, mama alebo otec? Ani jeden. A, Nemá narodinu. a kto tam je starý, alebo starý otec, alebo mladý otec? Ani jeden. A kto tam rozpráva? Jeho detko. Nie, môj hrob. Bič. Daj mi ho, chcem mu niečo povedať, že je kokot. Ako ty? Tvoj tatko je... Liečiteľ Prahe nenažečka. Do piču, zavolaj svojho brata, pojebem ho a zahodím ho do lesa. To detsko tu pak... Nerobil možno, že ho spraví teraz. Kde je kokot? To detsko. Malinku, páril ničer. To je malý kit. A on nám hovorí, že sme detko. A on je malý kit sám. Aspoň namiesto od vás mám 13 rokov. A ja mám 15, A kámo. ja mám 14. Oh, jasné. Áno. Prvé, čo otvorím, tak je pol. Tak ukáž kameru, frajer borec. Braňo, ukáž mu občiansky. OK. Obyč ma nevidieť, mama, ne? Konto. Keď mi sa nebavím. Tiši kit. Ukážem ti občiansky. Jebaný. Vieš o tom, že toto nahrávame a dáme to na policiu? Tak dajte mne jedno, vy ste Češi, ja som Slovák. To nevadí. My sme Češi, Slováci, debil. My Slováci, ty kokot. A ja som Čech. No jasno. To je debil. To je kokot. Vy ste Češi, ja som Slovák. Teraz ja poviem aj my dvoja. My sme Slováci. Aha, ja som Čech. Dobre. Počkaj. Som nepovedal, aha. Dobre. Hej, daj mi tvojho brata, hovorím ti, lebo zabijem tvojho brata. Počkaj. Čus bus, autobus. Červené mrtvo. Tvoja mama, ty kokot, mrtka vyjebaná. Ty kokot, vymrdaný, skurvený, zajebaný, skurvený, vypajči mi kokot, lebo ti priepem hacker. Rozprávaš ako 8-ročný kid. Veď ako ty rozprávaj ako môj kid. Čakaj.